Už? Tak už myslím, jak má být. Urobený? Hm. Tak to rychlo se ani pána neurobí. To dlho netrvá zase. Otázka do dalšího čísla. Kdo se skôr urobí? Panna alebo nymfomanka? Ale kdo se skôr urobí? Panna se skôr upraví. A možná aj nymfomanka už ví, ako na to, víš? Však ale do panny, keď je mneš, tak ona to ešte necítila, víš, ona z toho má dobrodružstvo. A môžeš sa obať. Však to spraví sa tedy, keď sa ho prestane bať. Keď sa ho prestane bať? Kdo sa rýchlejšie spraví? To aj záleží na tom? Alebo panna? Že či ťaha za ten správny koniec? Fúha. Asi nymfomanka, lebo to potrebuje. Vidíš, ja hovorím, že ona ví. Panna je tá dojebaná, ona nevie, ona sa... Ale akože keď už sa do toho obuje. Ale ju to bolí, ona porázky, ona je piči. Ale keď sa do toho obuje. Jako, tak to potom nie je panna. A niekedy aj zatajú, alebo nie, že zatajú, ale oni nevedia, čo to je. Oni no. Už si? Už to bola? A vieš, aký sa ona tikla normálne. A existuje aj panna, ktorá vie, že bude určite nymfomanka? Podľa mňa existuje nymfomanka, ktorá bola, kedy bola panna. A môže byť, existuje nymfomanka, ktorá má piču, jak ťa na papu. Podľa mňa existuje už aj nymfomanka a teraz je panna. Momentu, čo prestala byť panna. To tak zachutilo? A to by potom bolo to isté. Ty sa potom spravila. Spýtaj sa mikrovlnky, ona ti povie. Mikrovlnka. Prosím, a počkaj. Si 2 minúty, počkaj na odpoveď. Počkaj 2 minúty na odpoveď. A už však už za chvíľku nabajem odpoveď. Zo pár gongov. Podľa mňa je z hory tá odpoveď. Už sa generuje. A máme tu aj notára. Je to overené notárom. Je to to notár, poď sem. Máme notár. Počkaj, ty musíš toto snímaj. To bude generovať odpoveď. To ešte generuje. Volanie divočiny. Ale už cítim tú správnu ale vo vzduchu. Ale smál by som sa... Aby ste to museli byť? Podľa mňa tá odpoveď... Odpoveď. Ako bude? Už je hotová. Že cítim vo vzduchu. Už to generuje. Pong ešte. A už budeme cítiť. Už bude za chvíľu. Už za chvíľu bude. Je horúca. Čak pukance. No. Je cítiť povinne. Na všetko dostaneme odpoveď dnes. Je to? Počkaj, musíme to vyťahnuť. Ja pribolom. Opatrne. Ale do piče, ten papier smrdí ako koko. Je to? Je to? Panna. Bajer. Notár, notár, nepokladal som to. Ja som to hovoril. Máte pripravené jedlo? Jeste, a kokotiny! No to mám nejakú vonu. Jaj, mám menzuru tam. To by sa na teba nečíš. Ja by som si mohol bubny začať maliť, nie? Alebo si ešte zahrať na ne? Nie.